Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Už ako vám názov napovedá, budeme si niečo vyrábať a tým niečím je stolík. A to s tým, že nôžky tohto stolíka budú vyrobené z rajdov. Tak poďme na to, nebudem kecať veľa, lebo je -8 a ja tu takto vonku mrznem. Som si zobral takéto pracovné rukavičky, neviem či to je vidno. Trochu to je vidno, ale poďme na to. Ešte pred prácou. Radíko musí byť, aby sa nám lepšie pracovalo. Čiže ako prvé bude potrebné si odmerať tieto rajdy, aby mali rovnakú dĺžku, aby vám to takto necengalo. Čiže ideme na to. A spravíme to takým spôsobom, že si zoradíme takto rajdy k sebe. A vlastne logicky musíte sa prispôsobiť tej najnižšej možnej výške, čiže podľa tejto si skratíme tieto dve na požadovaný rozmer. Nezabudajte na okuliare, bezpečnosť je na prvom mieste. Aspoň sa trochu zohrejem. Tak, máme tu pripravený meter, pravítko, rajdy, ceruzku a fixu. A vlastne, aby to nebolo len tak na okrasu, aby to spĺňalo nejaký účel, aby to bolo stabilné, tak si to musíme spraviť z každej strany rovnaké. A to tak, že si z jednej strany dáme 25 cm, takto, to si to vyznačíme, 25. Z tejto strany si dáme 25, takto 25. A vlastne teraz použijem meter a spravím si tú stredovú čiaru, alebo ako sa to volá, takto. Ak už máte načrtnutú túto čiaru, tak ona znázorňuje vlastne tieto rajdy, kde budú umiestnené. Ak už máte umiestnený stred tejto čiary, tak vlastne si to priložíte takto rajdy a označíte si, kde vám ich treba odrezať. Ako keď chcete, aby vám to tu vyčnievalo, tak si to tam nenechajte, ale tak mne sa to veľmi nepáči, takže si to poviem potom odrezať. Dobre, a takto si to spravíte na všetkých 4 stranách. Dobre, no a idem si ich teraz naspäť odrezať do tej hnusnej zimy. Poďte so mnou sa tiež trochu ochladiť. Tak, ja už som si predvrtal túto dierku, teraz si ju ešte zväčším a môžeme to ísť prichytiť. Tak v komentári sa mi spomenul jeden chlapec, akými sprejami striekam a ja striekam s takýmito farbami. A teraz to vyzerá, ako keby som robil reklamu, ale spýtal sa ma, že či sa mu to náhodou neoškre, že sa to oškre, že vraj. Oškre sa každá farba. Určite tá sprej sa oškre skôr, s tým mám už skúsenosti, že keď si kúpim nejakú kolobežku, ktorá je už nastriekaná, tak určite tá farba na nej, alebo ten lak je o dosť kvalitnejší ako z toho spreja. Ale aby vám to vydržalo ešte trocha dlhšie, tak si dajte také 2 vrstvy tej farby a potom si ju ešte nalakujte nejakým presvitným lakom. Tak, ako vidíte, čiary mám načrtnuté a diery mám takisto vyvrtané. Prvú vrstvu mám nastriekanú, čiže idem si teraz naznačiť tie dierky, aby som to mohol prevrtať. Takže takto si to priložíme, tuto mám vyznačený stred, takto si to tu dám. Tak, aby to sedelo. Vrtačkou si vlastne naznačím tú dierku, kde budem vrtať. Tak. Tak, už sme mali. Tak, tu by sme mali tiež. Takto jemne si to naznačíme na všetkých stranách a teraz vyvrtáme dierky. Teraz som si zobral väčší vrták a to z toho dôvodu, že keď prestrčím túto šrúbku, tak mi bude takto vyčnievať.
ale týmto väčším vrtákom si vlastne vyhlbím takú hlbokú dierku, aby mi zapadla dovnútra a bola vlastne zarovno s tým stolom, aby mi to tu nezavadzalo. Tak, vidíte, je to krásne zarovno. Tak, prevrtané to mám, aj prebrúsené. Teraz podávam tam šrubky a otočím to celé. Tak. Šrubky. Tak. Takže začneme týmito radami, tým, že dáme sem. Sem. Tak, teraz to len dotiahneme. Na čo ho tak použijem? Už viem. Tento stolek môžete použiť na hocičo. Napríklad ako stojan na kvet, potom si len tak môžete na ňo vyložiť nohy, alebo si len tak môžete na ňom kresliť. Či už hociaké iné veci učiť, proste všetko, čo sa dá robiť na stole, aj nedá. Tak, a to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa ti toto videjko páčilo a motivovalo ťa vyrobiť si podobný stolík. A v ďalšom videjku si budem vyrábať vešiak. A kľudne, keď si budete vyrábať stolík, či už potom ten vešiak alebo tú poličku, ktorú som vám vyrábal v predošlom videu, link nechám v popise videa, tak si ho môžete tiež pozrieť a určite mi pošlite tieto fotky a ich zverejním aj tuto na môjom YouTube. Určite ma to poteší, že si niekto bude takéto veci vyrábať a to by bolo na dnes všetko a vidíme sa u ďalšieho videjka. Majte sa krásne, čaute, Skutor Daj. Konečne to môžem povedať, ne? Bohužiaľ zdím. Yes, čaute.